Jaj, ten deň tak rýchlo utekol. Idem sem dovnútra, pekne sa vyspím. No a uvidíme, čo ma bude čakať na budúci deň. Dobré ráno. Otvoríme si dvierka. Máme nejaký čas. A moment, čo to tam je vzadu postavené? To vyzerá ako nejaká továreň na koláče. A moment, ono to asi je továreň na koláče. A áno, milí dámy a pani, toto je Modpack Miner Plus. A moja najobľúbenejšia časť z Modpacku Miner Plus sú tieto nádherné batôžky. Sú tieto nádherné batôžky, čo tu mám na chrbte. Ale taktiež môj najobľúbenejší mod je Create, yes. Áno, je to Create a táto farma je farma na koláče. Bohužiaľ, stratil sa mi záznam z toho, jak som to všetko stával a tak. Ale je to tu. Táto nádherná stavba je tu. A ja by som vám rád taký, ako keby, povedzme, house tour spravil, čo táto továrňa vlastne všetko zahrňuje. Tu by sa mali čoskoro začať tvoriť koláče, ale nejakého dôvodu proste to nejde. A ja možno tuším, prečo to nejde. A ja to musím hneď ísť opraviť. Lebo tunak toto ovláda celú továrň až na jedno. A to je tunak mlieko, ktoré bolo strašne veľa stále. Tak som na to spravil osobitný tento. Táto továreň obsahuje 4 farmy. Jedna je na žitko. Jedna je tu na sugarcane. A tam vzadu je na mlieko. A moment. Tu je farma na vajca. A vlastne to je viac menej všetko, čo potrebujeme farmiť. Ja som to tu nejako dizajnoval. Mne sa mi to tu hríže, takže ak sa vám to hríže, tak to je moja chyba, nie vaša. No ale my keď teraz, ak sa nemýlim, pôjdeme sem, tak už budeme môcť vidieť, že sa začali tvoriť koláče. Ale aby sme neprebiehali, pôjdeme od tej najjednoduchšej farmy až po tú najzložitejšiu. Reálne najjednoduchšia farma bola táto farma. Stačilo mi sem tu rozmnožiť iba nejaké sliepky a potom už všetko vlastne šlo samé. To je vlastne všetko. Potom druhá najjednoduchšia farma je tu na sugarcane. To je jediné, čo bolo, aby toto tu chodilo. A potom moment. Dobre, zbehol som si ešte pre jednu vec. To sú steampunk veci. A vlastne tunak to funguje jednoducho, toto tu raz za čas prejde a potom sa to tu všetko vyloží pomocou týchto shoot. Skadiaľ to prejde na tento ako keby panel, kde to táto ruka zobere, dá to sem a vlastne tam sa vykraftí cukor, ktorý ide sem. Potom tu máme farmu na seno. Farma na seno je viac menej všetko. Sú tu dva mechanizmy. Jeden mechanizmus, ktorý tunak posiela toto. A vlastne funguje to tak, že je tu tento timer cez hopre spravený, ktorý aktivuje tunak gear shift, ktorý to tu nejako posiela. A druhý mechanizmus je viac menej to isté, áno, je to isté, lenže tunak to obsahuje bone meal a my už nemáme bone meal, super, to budem musieť doplniť. A posledná, podľa mňa najzložitejšia farma je tunak na mlieko. Ono sa to zdá, že možno to je celkovo najjednoduchšie postaviť, ako z tých mechanizmov, ale najťažšie bolo na tom vlastne spraviť ten opakovaný systém kyblíkov. Ja tých kyblíkov mám fakt veľa. Nechcete vedieť, koľko som strávil nad tým. Ale mám toho fakt veľa.
A ten mechanizmus je fakt celkom dobrý v tom, že tunak sa všetko vlastne vyrába z týchto troch kráv a funguje to tak, že tunak chodia z tejto čestky tible, ktoré sa naplňujú do tohto a stadiaľ to je nastavený filter tohto brass panelu, aby stadiaľ vychádzalo len mlieko, ktoré chodí tunak do čestky a potom chodí po tomto páse až sem, kde sa to vlastne už dostáva do samotnej výroby. Ale to najzložitejšie na tom bolo podľa mňa to, že som musel spraviť aj ten návrat, vlastne, ktorý to navrátil sem. Tunak, bože, jo, aha. Bože, ja nemám krumpáč, že som si ho zabudol doma. Najzložitejšie tu bolo spraviť proste toto, lebo to bolo strašne dlhé navádanie, ale ináč to funguje tak, že sa to tu proste rovnomerne rozdelí do troch a vždycky to sa vráti naspäť k svojim majiteľom. Takže mám viac menej ako keby neobmedzený počet, povedzme, tohto. A celý tento systém ohľadom tohto začína tu, na kde som na začiatku vyrábal aktivoval toto mlieko, to je to vlastne spravené cez toto. A tunak v každom tomto je nastavený, je nastavený filter na bakity a to vždycky vyhodí na tento panel, proste toto, samé sa to viac menej potom vráti a vytriedi. Celá farma by bola strašne zložitá spraviť, keby som nemal tieto úžasné motorčeky, čož je z kreatívu. Áno, není to také, že som tu 100% survival. To malo byť len taká proste blbostka, aby som sa naučil robiť s creatom. Keby som sa náhodou dostal na Minoto, tak aby som sa tam proste uživil, chápete? To je pre mňa best zážitok, ktorý si len viem predstaviť a áno, chcel by som tam byť, aj tam plánujem ísť. A viac menej toto je len taký začiatok s creatom, kde sa proste s tým chcem naučiť. Ja samozrejme všetko ovládam kvôli mojim strašne obľúbeným youtuberom, ako je napríklad Kelo, ako je napríklad Mati, s jedným to, ale ja samozrejme mám radšej toho druhého. A tento domček som stával práve asi chvíľočku. Ale tento miner modpack je úplne úžasný. Je to proste best. A tento Expando Grip, bože, to je taká úžasná vec. A celkovo všetko je úžasné. Ale jednu vec, ktorú nechápem, je to, že ja tu nemám tie super úžasné animácie tých mobov. Nejakého dôvodu proste ich tu nemám, tie animácie. A je mi to dosť divné. Ale ja to zase až tak nepotrebujem. Ale ten knockback tohto Expando Gripu je strašne úžasný podľa mňa. Ať to ja proste ďaleko dosiahnem, to je neuveriteľné. A ja si idem zjesť svoj koláč, lebo som hladný. Jaj, bože, ešte umrem. Ja sa potrebujem nažrať. Pomoc. Yes, som tu. Neumrel som. A tu mám kopec koláčov. Jo, tak to stačí, no. Idem sa najesť. Jo, ja by som sa asi mal najesť tu. A to je odo mňa dneska všetko. Dúfam, že ste si toto krátučké videjko užili. Ja som sa vám chcel len pochváliť vlastne s touto úžasnou továrňou, ktorú som postavil. A to je viac menej všetko. Môžete sa tešiť do na budúca, že bude aj z Creatu a práve z tohto svetu nejaký ten run. Konkrétne sa bude týkať o nejakú challenge. Ešte nemám úplne vymyslená, aká to bude challenge, ale určite niečo, čo sa týka Creatu. To znamená, že by ste mali dať odber, aby ste to náhodou neprestihli, lebo takéto niečo môže byť celkom dosť, ako povedzme, vzácne. Takže to je dneska odo mňa všetko, dúfam, že ste si to užili a uvidíme sa u nejakého ďalšieho videa. Zatiaľ, čau čau.